Pixfra Sirius S635 je model termovízie, ktorý by sme najľahšie odporúčali väčšine ľudí. Nepôsobí extrémne v žiadnom smere, ale robí všetko dobre a vyvážene, čo je v praxi často dôležitejšie než špičkový výkon v jednej konkrétnej situácii. Používa 640x512 pixelový senzor a 35 mm šošovku, čo mu dáva optické zväčšenie na úrovni 2,41 a zároveň vytvára pomerne široký zorný uhol. Vďaka tomu sa s ním dobre orientuje v lese. Pre predstavu na 100 metrov vidíte približne 22 metrov široký záber a zároveň má stále dostatočný dosah aj na otvorené priestranstva. V praxi to znamená, že zver viete rýchlo nájsť, bez toho, aby ste ju hľadali a museli sa furt otáčať a hľadať ju v tom tunelovitom obraze a zároveň ju viete sledovať aj na väčšiu vzdialenosť a dobre rozpoznávať detaily. Z nášho pohľadu veľká výhoda je 640 pixelový senzor, ktorý je v tejto cenovej kategórii nadštandard a ponúkna citeľne viac detailov než lacnejšie modely. Zároveň si stále zachováva kompaktné telo a nízku hmotnosť, takže sa dobre nosí a používa aj keď ste v teréne dlho a často. Jej možno najslabšou stránkou je práve to, že je univerzálna. V našom teste nevynikla v tých úplne extrémnych situáciách, napríklad na veľmi dlhé vzdialenosti neuvidíte toľko detailov ako pri modeloch s 50 mm šošovkou a naopak v hustom lese na krátke vzdialenosti nemá tak široký prehľad ako modely s kratšou šošovkou, ale náš celkový dojem z používania bol veľmi dobrý. Ak si niekto hovorí, že chce mať iba jednu termovíziu na všetko a nechce sa príliš zaoberať výberom, S635 je z nášho pohľadu veľmi bezpečná voľba.